týka genetiky, tak za posledných 60 rokov zaznamenali genetické proces alebo genetický materiál obrovský skok, obrovský pokrok, kde v minulosti sme boli zvyknutí, že ten výkon brodlerových kurčiat trval oveľa väčšiu dobu, tam to bolo dvojnásobne dlhšie, ako je to dnes. Tie dôvody sú tie, že pri tej hydine je pomerne krátky generačný interval a taký sa vysoká intenzita produkcie. A na základe toho sa tie rôzne šlachtiteľské organizácie vyberajú selekčné kritériá, ktoré sú zamerané v prvom rade na hmotnosť pri ukončení výkrmu, takisto aj na dobu trvania výkrmu do konečnej hmotnosti, spotrebu krmiva na kilogram hmotnosti a úhyn počas odchovu. Tieto všetky aspekty sa zohľadňujú a vlastne výsledkom je, že v dnešnej dobe dokážeme vyprodukovať to kurča, ktoré je bezpečné, ktoré neobsahuje žiadne škodlivé látky za tých 32 až 40 dní. Čo sa týka výživy, tak tam len vlastne poviem, ale u tých krmiv, že tieto krmiva predstavujú zhruba 60 až 70%. Čo sa týka vlastne tých podmienok v tých halách, tak vlastne tieto kurčatá, ktoré sú vyšľachtené, sú prispôsobené tým podmienkam, ktoré majú v dnešnej dobe na tých výkonových halách. Čiže tam tie podmienky sú, že majú vytvorené stále klimatické podmienky, ktoré sú vhodné, takisto vhodný svetelný režim, majú zabezpečené vysokokvalitné krmivá, ktoré vedia veľmi dobre zúročiť, majú zabezpečený neustály prísun v vode a vlastne majú zabezpečené kvalitné vetranie, v prípade potreby vykurovanie, takisto aj chladenie. Čo sa týka tých rôznych spôsobov chovu, tak hovoríme vlastne, že tam to rozmedzie rôzne od 32 do 40 dní. Tie štandardné chovy, tie prvodlivy sa vykrmujú zhruba tých 32 až 36 dní, alebo pri tomu sa na Slovensku, takisto v rámci Európskej únie, uplatňuje aj systém chovu welfare, o ktorom už viackrát hovorili. Je to vlastne systém chovu, kde tie kurčatá je potrebné chovať minimálne 40 dní, čiže tam je výsledkom sú aj väčšie kurčatá a takisto aj to prostredie chovné je tam pre tie kurčatá vhodnejšie, pretože ich tam je menej na tú jednotku plochy. Takisto sú tam stanovené určité podmienky, ktoré musia byť dodržané, aby mali tie vhodné životné podmienky. A výsledkom sú vlastne aj kurčatá, ktoré rádovo majú o nejakých 60 až o 600 až 800 gramov viac ako tie bežné, ktoré sa chovajú tých 32 až 36 dní. Európska aj slovenská legislatíva sú veľmi prísne. Tie kurčatá tých veľkochov sú pod neustálou kontrolou z pohľadu legislatívy, ale takisto aj z pohľadu veterinárnych lekárov a štátneho potravinového dozoru. Pretože keď si zoberieme, tak už priamo v liahni sú kontrolované veterinármi tie podmienky, ktoré, aké sú tam, takisto je tam kontrolované tie kurčatá, ktoré sa vyliahnú, ktoré idú ďalej na farmy. Tá kontrola prebieha tým veterinárnym lekármi aj ďalej na farme, odoberajú sa rôzne vzorky, ktoré sa robia neustále rozbory. A takisto sa odoberajú vzorky krmných zmesí jednotlivých, ktoré sú vyhodnocované ústredným kontrolným skúšobným ústavom. A takže tá kontrola tu je na všetkých tých stupňoch. A potom ešte nehovoriac o tom, že tá kontrola pokračuje aj priamo na bytunkoch, kde je stály veterinárny dozor počas celej doby prevádzky, ktorý vlastne odoberá vzorky z toho mesa, odoberá vzorky zo živej hydiny a vlastne je to vyhodnocované pod neustálou kontrolou.